táto krajina bola vykolajená dávno pred atentátom a treba povedať, že dospela do štádia vzhľadom na veľmi vysokú mieru nedôvery vzájomnej a hĺbky svojej zakonšpirovanosti až do fázy, kedy vlastne ľudia si ináč vysvetľujú jednotlivé pojmy, ináč si ich definujú. Čiže my niečo povieme, ale druhá strana nás porozumie úplne opačne. Biele sa stáva čiernym, dobré zlým. A to je naozaj obraz rozkladu spoločnosti, kedy sa už neviete zhodnúť vlastne na základných veciach. To už nie je o nejakých politických smerovaniach, o geopolitickom smerovaní. Proste už neviete sa zhodnúť na elementárnych veciach, že niekto proste povie, že ten stôl je čierny, ja poviem, že je čierny, a niekto povie, nie, on je modrý a bude ma presviečať o tom. No ale my sme uviazli proste v tomto type debaty. Toxicita krajiny je úplne šialená, je to spôsobené existenciou sociálnych sietí. Nechcem sa tu proste do toho dostať, že čo všetko sa na Slovensku stalo a iba otázne, že či naozaj niekto v tejto maličkej krajine nás netestoval, že teda kam sa až dá zájsť pri vlastne znefunkčnení nejakej krajiny. Slovensko bolo plné hnevu už pred atentátom, šialeného hnevu, zloby, ktorú tak ako tu sedíme, všetci, čo nás počúvajú, veď sme na to upozorňovali pri každom sedení. Pozor, to sa raz vyleje von, slovo má veľkú moc. To, že niečo napíšete, to, že ľudia, niektorí tebe, Monika, písali to, čo písali, že to sa naozaj raz vyleje, to môže priniesť nejaké strašné veci. No a inými slovami, Slovensko proste bolo kolektívnym pacientom. Proste kolektívne mu ochorelo to ja. No a my jednoducho potrebujeme všetci psychoterapiu. A lenže tu nedostaneme, lebo nedostaneme na to šancu. No a ja sa bojím teda v tomto zmysle, že tá frustrácia je tak hlboká v spoločnosti dnes, a teda vo všetkých častiach spoločnosti, že to nemôže skončiť nijak inak, ako zrútením sa do seba a do svojich problémov. Ja som v minulosti si myslel, a už končím, že Slovensko exploduje. Ja som aj na to upozorňoval, že pozor, príde k explózii. A teraz, po tomto atentáte, ja sa bojím, že príde k implózii. Že proste tá krajina sa zrúti do seba, do svojich problémov, ako keby nebude schopná vnímať svet okolo seba, výzvy sveta okolo seba a začne riešiť ešte väčšie nezmysly ako doteraz. Ešte možno budeme raz spomínať na krásne časy, kedy sme riešili medvede, lebo môžeme riešiť ešte väčšie hlúposti. A ten obraz, ktorý ja mám pred očami, je bohužiaľ Srbsko. 2003 bol atentát na Zorana Đinđića a tá krajina sa z toho nespamätala dodnes. Prerazila niekoľkokrát dno, ktoré si mysleli, že už nemôžu preraziť, a ona vlastne prešla takou implóziou, že vlastne rieši sama seba, ľudia aj prestali veriť v nejakú európsku budúcnosť. Oni sa už vlastne ani nemusia hlásiť do Európskej únie, lebo tá spoločnosť to nechce. No a ja sa bojím, že my máme našlapnuté týmto smerom. A keď sa spýta, že čo sa tu stane, myslím si, že normalizácia, ktorá teda teraz príde ešte s väčšou intenzitou ako doteraz, so všetkými autocenzúrami na mnohých miestach ľudí, ktorí vlastne si povedia, že oni už o nič sa nechcú starať a utiahnu sa do seba, do tých svojich chát, trpaslíka vložia do trávnika pred chatu a budú strašne spokojní so sebou, že toto takto pôjde a inštitúcie nebudú likvidované, tak ako sme si možno mysleli ešte včera. Podľa mňa ten odkaz normalizácie je predsa iný. Inštitúcie treba vysterilizovať. Nechať, ale vysterilizovať. Nechať ich, aby tá Potemkinova dedina naďalej fungovala a takto sa dá vlastne existovať pomerne dlho, dokonca 10 ročia. Takže to si myslím, že to sa približne môže stať.